Ako schudnúť tuk? Každý veľký úspech sa začína malými krokmi. Nemusíš hneď meniť celý svoj život. Skús napríklad pridať do svojho jedálnička viac zeleniny, urobiť si 10-minútovú prechádzku denne, alebo zmenšiť porcie jedla. Postupne budú z malých zmien veľké výsledky. Schudnutie začína v kuchyni. Tajomstvo je jednoduché, viac kalórií spáľ, ako príjmeš. Skús sledovať, čo ješ a dať prednosť výživným a chutným jedlám. Tvoje telo si zaslúži kvalitné palivo, nie prázdne kalórie. Cvičenie nie je trest za to, že si zjedol koláč. Pohybuj sa tým, čo ťa baví: tanec, beh, joga či prechádzka. Aj malé množstvo pohybu ti pomôže spáliť tuky, zlepšiť náladu a posilniť sebavedomie. Stačí byť konzistentný. Chudnutie nie je len o kilách, ktoré zmiznú, ale o sile, ktorú v sebe nájdeš. Toto je tvoj čas prestať sa porovnávať s inými. Sústreď sa na svoju cestu, naozaj na tom záleží, čo robíš každý deň. Urob prvý krok už dnes. Povedz si, že zaslúžiš byť zdravý a spokojný. Každá malá snaha sa počíta. Začni s tými zmenami, na ktoré si pripravený, a sleduj, ako sa tvoj život mení. Si silnejší, než si myslíš.